Čaute, máme za sebou celý deň jazdenia na Fireblade a nachádzame sa teraz v Lakyho kráľovstve a vyspovedáme trochu... Čauko, vyspovedáme trochu Lakyho, čo si myslí o novom Fireblade, tak poďme na to. Čaute, motorradiaci, pozdravujem vás tento parádny slnečný deň, ktorý je ako stvorený na jazdenie na motorke a my, nielen ten samotný deň, ale toto počasie, ale aj ten mega motorka, na ktorej sa dnes vozíme, je úplne úžasná. Mám ju tu, nebudem to naťahovať a rovno vám ju ukážem, priatelia. Toto tu je nový Fireblade, ktorým Honda hodne prekvapila a po novom Fireblade už nenesie označenie iba RR, ale tie R-ka sú tam 3. Je to mega nadúpaná motorka, aj čo sa týka výkonu a jazdných vlastností. Perfektne by vynikla samozrejme na okruhu, to je motorka, ktorá bola stvorená pre okruh. Žiaľ, situáciu máme, ako máme. Slovakia Ring je zavretý, takže sa vozíme v úvodzovkách len po bežných cestách. Napriek tomu vám skúsim predstaviť a priniesť všetky parametre a všetky zaujímavosti, ktoré táto motorka priniesla a povedať aj niečo o tom, ako sa teda na nej jazdí. Je to inak motorka, pri ktorej jazdení ste neustále jednou nohou v base a tou druhou v rakve. Poďme sa na ňu pozrieť bližšie. Model, na ktorý sa pozeráme, je dokonca verzia SP-čko, takže ten úplne nadupaný. Poviem vám postupne aj tie rozdiely, ale začneme tým najpodstatnejším a to sa skrýva tu. Honda vždy mala nadupané superbajky, vždy mala perfektný Fireblade, ale nikdy nevytrčala výkonovo oproti konkurencii tak, ako je tomu. Tento raz táto motorka strčila do vrecka úplne všetkých konkurentov a to vrátane Ducati V4S, ktorá ako vieme je 1100. Tu je objem 1000 kubíkov, máme tu 160 kW, to je 217 koní a celá motorka plne natankovaná má 201 kg. Úplná beštia. Keď sa posunieme ďalej ku podvozku, verzia SP má tento elektronický podvozok od Öhlinsu. Môžete si všimnúť aj expanznú nádobku, čo tiež pri prežnej vidlicine je úplne bežná vec. Vidlica je plne elektronicky riadená, rovnako ako aj zadný tlmič. Na normálnej verzii je podvozok od Chovy, ktorý je plne nastaviteľný, ale nie je elektrický. Čo sa týka brz, samozrejme Honda siahla po tom najlepšom Brembo style, má monoblokové brzdy, ktoré sú teraz asi špičkou na trhu. Znova sa bavíme o výbave vo verzii SP. Štandardná verzia má štvorpiestiky, tiež radiálne od Nissinu. Vzadu je brzdič samozrejme od Bremba a máme tu zadnú kývku, typický veľký monolitický kus. Je dlhšia ako mala predchádzajúca verzia, napriek tomu je nižšia hmotnosť. RR vždycky bola inšpirovaná strojmi MotoGP. Platí to aj teraz. Vpredu je mohutný nasávací otvor veľkého rozmeru, ktorý cez stred ide a vlastne má to ten systém náporového sania a veľmi prepracovaná je aj aerodynamika zo sveta MotoGP. Môžete si všimnúť, toto sú vlastne pritlačné krídelka po obidvoch stranách. Perfektne pasujú, nevytrčajú nejakým spôsobom, ako je to na niektorých iných motorkách, sú zladené do tej kapotáže a aerodynamicky majú ten prínos, že držia viacej predok pri zemi a zlepšujú teda tú trakciu tej motorky. Samozrejme, nechýba plnohodnotné LED osvetlenie, ktoré si aj zapneme a popri tom vám ukážem ďalšiu zaujímavosť, je to bezkľúčové ovládanie, takže takýto kľúčik dostanete. Potrebujete ho mať pri sebe, aby ste sa dostali do nádrže alebo pod sedlo. Inak keď som spomínal ten bezkľúčový štart, tak nie je to len taká frajerina, ktorá v dnešnej dobe je pri mnohých motorkách. Vďaka tomu nie je nutné, aby na prístrojke a na hornom okulári bol klasický zámok a nejaké zamykanie riadidiel. To zamykanie tu samozrejme je elektronické. Tým pádom ten horný okulár je úplne čistý a tento priestor pod okulárom je vlastne využitý na to náporové sanie, takže vďaka tomu je tam takýto veľký vlastne priestor, kadiaľ ten vzduch náporovým systémom ide rovno do airboxu. Ďalším parádnym lákadlom tohto stroja je tento výfuk, titánová koncovka Akrapovič. Táto je v sérii dokonca na obidvoch verziách, takže aj v tej základnej verzii nájdete takúto koncovku. Zapínanie bezkľúčové sa nachádza tuto na boku. Fireblade asi oživíme a ja vám hneď následne ho naštartujem. Napriek tomu, že sa bavíme o sériovom výfuku, má neskutočne parádny zvuk, čo vám hneď aj predvediem.
nízkych otáčkach je úplne tichučky a dá sa v nízkych kvaltoch jazdiť tak, že nebudete nikoho obťažovať. Pri 6000 otáčkach sa dostaví taký zvuk, ktorý je porovnateľný možno aj s ladenými výfukmi. Tú koncovku vlastne priamo s Hondou vyvíjal Akrapovič a ako som spomínal, dostanete ju v sérii. Samozrejme na motorke ako je táto nemôže dnes chýbať bohatá elektronika. Predsa len krotiť takýto výkon by bolo bez úplnej elektroniky si myslím pre bežných ľudí až životu nebezpečné. Každý jazdec na bežnej ceste to určite ocení a je to veľká pomocka aj na okruhu. Prístrojovka je plne farebná, dá sa strašne veľa vecí nastavovať samozrejme, ale základom tej elektroniky je nový 6-osi snímač, ten sleduje všetky náklony, všetky zrýchlenia vo všetkých smeroch a na základe toho funguje celá elektronika, to znamená brzdy, ABS-ko, takisto trakčná kontrola, ktorá sleduje tie náklony. Všetko je nastaviteľné v rôznych stupňoch. Samozrejme, elektronický podvozok v prípade verzie SP takisto reaguje a využíva tieto údaje. Jazdec má možnosť si nastaviť svoje vlastné režimy, tak ako to u Hondy poznáme. Je tam možnosť nastavovať ten výkon, je tam možnosť nastavovať úroveň trakcie, je tam systém anti-wheely, teda, ktorý zabraňuje dvíhaniu predného kolesa, takisto aj engine brake. A potom sú rôzne nastavenia toho podvozku. Sú tam samozrejme nastavenia aj pre okruh, sú tam nastavenia aj na cestu a samozrejme je aj niekoľko palivových map, plus ako som spomínal, sú tam tie manuálne režimy, do ktorých si naklikáš to, čo potrebuješ. Nastavíš si to podľa seba a môžeš si ich potom jednoducho vyvolať z pamäte pomocou tlačidla Mode. Čiže to je tlačidlo, ktorým si rýchlo prepneš svoje režimy a navyše v každom z nich si môžeš teda ponastavovať a upraviť tú úroveň týchto spomínaných vecí. No a samozrejme na superbajku, ako je tento, nemôže chýbať ani obojsmerný quick shifter, ktorý tu je a funguje úplne uchvatne. Radia sa kvalty, viac menej spojku potrebujete fakt iba na ten rozbeh. Kvalty smerom hore-dole je to úplne perfektne zladené a doplnkom je aj tlmič riadenia, ktorý je takisto elektronicky kontrolovaný. Takže nielen podvozok, ale aj tlmič riadenia. Nachádza sa tu vpredu pod kapotážou. Supersporty a superbajky sú motorky, ktoré ja mám naozaj rád, ale najviac ich viem vychutnať na okruhu, pretože tam jednoznačne patria. V dnešnej dobe je neskutočné, kam sa ten vývoj posunul. Do nedávna bola hranica 200 koní, taký svätý grál, za ktorý sa moc teda nechodilo. Asi aj vďaka tej kvalitnej elektronike sa postupne výrobcovia posunuli k tomu, že tie výkony posunuli ďalej. A dovolím si povedať, že hlavne vďaka tej elektronike aj bežní smrteľníci, ako ja alebo vy, sa dneska dostanete ku stroju, ktorý má viacej koní ako váži plne natankovaný a toto je jeden z nich. Takže 217 koní, ktoré som spomínal, táto motorka točí 14,5 tisíc otáčok. Je to výkon, ktorý dokáže doslova vyrážať dých. Keď som jazdil v meste v Bratislave, jednoducho vystačíte si s prvými tromi kvaltami. Ten motor vďaka tej elektronike dokáže jazdiť aj podtočený v tých nižších otáčkach, proste do 6 tisíc. Viete jazdiť krotko v meste, normálne viete ísť aj na šestke a nejaké tie otáčky nejako neprotestuje, nekope. To je proste elektronicky dneska všetko zvládnuté, škrtiace klapky, ride by wire a všetky tieto systémy sa o to postarajú. Samozrejme, mať takúto motorku a nevyskúšať jej potenciál by bol hriech, takže sa sme vybehli hneď na Babu. Tam si vystačíte s prvými dvomi kvaltami pre zmenu. Ak chcete využiť ten potenciál toho výkonu, aspoň ako tak, ide to neskutočne a jazdec je naozaj rád, že tá elektronika to stráži, pretože ešte ani tie teploty toho asfaltu dnes nie sú také, aby sme úplne sa nechali uniesť. Takže tá elektronika sa naozaj postará o to, aby sme si túto motorku užili. Viem, ako som jazdil pred 10 rokmi nejaký superbike, ktorý elektroniku nemal a bol som s ním aj na okruhu a viem, aké to niekedy bolo v tej zákrute potiahnuť a samozrejme, doslova poviem, že stisnutá riť na to, aby to neustrelilo. Nehovoriac o tom, že kedysi sme nemali ani takú vecičku ako antihop, takže aj do toho brzdenia do zákrut bolo treba pracovať s motorkou oveľa viac, ako je to dnes. Tuto je antihop samozrejmosťou a k tomu ten quick shifter, takže ten jazdec pálí a keď treba skočí na brzdy, podkope si tam ten 1-2 kvalty dole a všetko je plynulé a hladké. Tá jazda sa tým stáva svojím spôsobom jednoduchšia pre toho jazdca, ale na druhej strane je bezpečnejšia a na druhej strane aj taká agresívnejšia a rýchlejšia. Na okruhu si potom každý jazdec prepne do toho svojho
track režimu a má neskutočné možnosti nastavovania. Komu by nevyhovoval ten automatický podvozok, ako som ukazoval, je tam tá možnosť toho manuálneho nastavenia. Samozrejme, my v dnešný deň sme nemali možnosť to akože úplne všetko dokonale vyskúšať. Samozrejme, sme neskúšali ani launch control, pretože na bežných cestách je problém využiť potenciál tejto motorky, povedal by som možno aj, že na 50%. A nie to sa približiť k nejakým 100%. Ak sa možnosti zmenia, ak bude príležitosť, veľmi rád si motorku, ako je táto, vyskúšam aj na okruhu. Inak, v tento deň som si prizval aj perfektného hostia, čo ma veľmi teší, že prišiel a venoval tomuto čas, takže v druhej časti videa uvidíte aj názor nášho road racingového závodníka, jazdca, ktorý ako prvý Slovák išiel na ostrov Man a jazdil aj legendárnu Tourist Trophy. Takže my teraz pokračujeme, ideme sa voziť ďalej, vymeníme si motorky a na túto motorku do tohto sedla si sadne Miro Laky Sloboda. Tak čaute, dneska sme absolvovali s Lakym v podstate rovnakú trasu. Asi v polovici sme sa vymenili, samozrejme teda v opačnom smere. Obaja sme si vyskúšali túto motorku, teda mimo okruhu, nový Fireblade, bola to šupa, som veľmi rád, že Lucky je s nami a že vám niečo o tejto motorke povie, tak poďme rovno na to, Lucky, tvoje prvé dojmy s novým Firebladeom. Tak čaute. Tak určite to je motorka, ktorú by som prijal vo svojej garáži. Tak to ako prvé, lebo však to človek sa na tom odvezie. Najprv bolo trošku sa s ňou treba zoznamiť, s tým som trošku mal najprv problém, ale trošku sme poklikali tam ten podvozok, poprenastavovali a hneď to bolo o niečom inom, hneď to bola motorka oveľa priateľnejšia, že je to vlastne ostrý športiak, takže ono moc na cesty si s tým človek neužije. Je mi ľúto, že sme sa s tým nedostali na okruh, tam by sme určite využili viac tú motorku. Nestratila sa síce ani v meste, že dalo sa s ňou ísť aj v meste, ale je už taká, už to není taký ten Fireblade, ako bol predtým taký poddajný, už treba s ním viacej robiť, keď treba vlastne tam si viacej podradiť do tej zákruty, držať ju pod krkom, lebo inak nefunguje. Keď s ňou človek jazdí tak, na čo bola stvorená, tak poslúcha jak kočička. Chce s ňou ísť kľudne, už je taká nevrla, už sa s ňou nedá ísť tak pekne, už neposlúcha. Takže držať ju pod krkom a potom funguje. Jasné, že na cestách sa tomu neodporúča. Ako sa ti pozdáva motor? Momentálne asi najsilnejší v kategórii, povedzme. Na tie 2 stupne, čo sme sa bavili, kedy zabera, že najprv od tých 6, potom už neviem, kde to už človek nestíha pozerať, ale má také 2 ťahune a letí jak blázen. Motor je výborný, dá sa tam nastaviť aj brzdenie motorom, čo je veľmi dobrá vec, ktorú, čo si človek najprv povie, že na čo mi to bude, ale keď s tým začne jazdiť a zistí, ako to všetko funguje, tak aha, tak tu by sa s tým dalo ešte niečo spraviť. Takže to je také, že s čím by som sa tiež ešte pohral, keby som s ňou mal ako viacej jazdiť a mať ju doma alebo k niečomu, že nastaviť si aj to brzdenie motorom. Vykonuje tam dosť, tam s tým netreba robiť nič. No, čo si myslíš o tej elektronike, teda je nutná na takúto motorku a ty ako, povedzme, závodník, alebo teraz sa skôr pýtam na to, že pre bežného človeka je tá elektronika nutná a je tam dobrá? Či už ako závodník, alebo ako bežný užívateľ, je tam tá elektronika fakt dobrá, je dobre správená. A samozrejme, že za ten jeden deň sme to ešte všetko nestihli poskúmať, ale chcelo by sa to ešte trošku pohrať s tým nastavením trakcie a tieto veci, lebo ten cirkul rozsvietený, to je na bežnej ceste stále. To sa nedá normálne pridať bez toho, aby to tam neblikalo. Nastavená trakcia bola na dvojke, tuším, a aj tak to akože stále blikalo. Samozrejme by som si zdvihol trošku to antivíly, nech to trošku viacej pustí. Moc to nepúšťalo a človek predsa len má dobrý pocit, keď letí po zadnom. Toto moc je nastavené, tak my sa do toho ani nešťurali zatiaľ, pekne. Funguje vlastne taký ten štandard, čo sme dostali z predajne, je veľmi prekvapujúci a krásne, pohodlne sa s tým dá jazdiť. No, môžem povedať, že dneska si nebol len že na zadnom, ale dokonca obi dvoma kolesami v lufte, takže... Áno, našli sme taký krásny úsek cesty, kde to letí vzduchom. Podobne ako na Mane. Áno, áno. Dobre, ďalšia dôležitá vec je jednoznačne podvozok a brzdy. Čo na to hovoríš?
podvozok. Vlastne len z toho štandardu sme vybrali nastavenie to mekšie od toho na cesty tvrdšieho. A hneď to bolo lepšie, tie slovenské cesty proste potrebujú mekší podvozok. Tu sa to dá vyriešiť jedným klikom a hneď tam má človek nastavenie také ideálne na naše cesty. Dalo by sa to ešte trošku doklikať, ale to je zasa na dlhšie. Určite by som sa s tým vedel hrať, by som mal zabávku. Taká hračka. Proste je to silná, veľká hračka, s ktorou človek má stále čo robiť. Stále čo skúšať, objavovať. Tie možnosti toho nastavenia tej elektroniky sú naozaj také, že na to človek potrebuje veľa času skúmania a hrania a prípadne, ak začne chodiť na okruhy, tak viac menej nekonečné možnosti, že? Áno, ako ste si všimli, nemôžem od nej otrhnúť oči, takže to znamená, že aj dizajnovo je pekná. Dizajnovo, rovnako, čo to... hovoríš, hmotnosť a veľkosť tej motorky. Ešte k tomu dizajnu by som povedal, jediné, čo ma mrzí, že veľmi sa to podobá vzadu na Ducati, že nemohli tam niečo svoje vymysleť. Ako všetko super, ale ten zadok úplne jak Ducati zadok, keby si videl. To je jediné, akože by som dal také, že malinké mínus, to je všetko. Ako je to pekné. Ale aby sa to nepodobali všetky motorky na seba, lebo inak je to úplne, človek sa na to pozrie, je to Honda. Len z toho zadku to není úplne jasné. To ma mrzí, no. Ja ešte pridám jeden podnet, lebo do obedu vlastne, keď som jazdil ja, tak som si to až tak neuvedomil. Keď sme si tie motorky vymenili a bol som vlastne za tebou, tak som si všimol, aký krásny zvuk produkuje ten výfuk. A musím povedať, že nie každá motorka má v sérii Akrapovič a tu na ten výfuk, na tom voľnobehu, v tých nízkych otáčkach, úplne kľudný, a tam pri tých, už pri 6000 otáčkach, to má naozaj zvuk, ako by som povedal, racová motorka. Neviem, ako tu vlastne spravili, že to má homologizáciu, alebo tak. Nie je to ale hluk, je to naozaj krásny zvuk, podľa mňa teda. Hej, hej, je počuť, že ju človek drží pod krkom. Tak, priateľa, pri našej práci sú rôzne dni, niekedy niektoré sú lepšie, niektoré sú horšie. Pred rokom sme napríklad boli v Brne zrovna aj s Lakym a nezajazdili sme si kvôli počasiu na tisíckovej RR, čo je tiež škoda, ale dnešný deň vyšiel úplne fantasticky. Aby som to nejako zhrnul, Honda postavila mega superbike, čo nebývalo u nej úplne zvykom, tak preskočila hodne konkurenciu. Je to viac menej prirodzené, vždycky, keď výrobca urobí nejakú novinku, tak tú konkurenciu nejakým spôsobom preskočí. Perfektný motor, perfektne zladená motorka, kompaktné rozmery, malá, perfektná výbava aj v tej štandardnej verzii, vynikajúci podvozok, Akrapovič sérii, titánový, veľa vecí inšpirovaných z MotoGP, aerodynamika, vynikajúca elektronika. Toto všetko robí z tejto motorky parádny superbike na dnešnú dobu a ja som rád a ďakujem Lakymu, že sme si mohli takto parádne dnešný deň zajazdiť, takže v duchu dnešnej doby si podáme takto ruku. No a som rád, že sledujete naše videá. Samozrejme musím poďakovať aj slovenskej Honde, že nám zapožičala túto motorku. Verím, že ešte bude príležitosť ju vyskúšať aj na okruhu, kde naplno by sa prejavil jej potenciál. Takže vy ďakujem, že sledujete naše videá, že sledujete Motorride.sk a môžete sa tešiť aj tam na test tejto motorky čoskoro. Ak sa vám naše videá páčia, nezabudnite si subscribenúť náš kanál a vidíme sa pri ďalších testoch v sezóne 2020. Majte sa. Čauko. Čaute.